Čo vo vitrínach našli vrátane briliantových šperkov. Podľa polície išlo o 3 páchateľov, 2 v zlatníctve kradli a 3. na nich čakal v aute. Zlodieji si vybrali na krádež štedrý deň, čas, keď väčšina ľudí sedela pri večeri. Okolie hypermarketu tak bolo prázdne, v uliciach neboli žiadni ľudia, chýbajú tak akýkoľvek svedkovia lúpeže. Nič podozrivé si dokonca nevšimli ani zamestnanci blízkej pumpy. Nič proste, nič. Oni tu dokladali tovar, proste sedeli, chodili, ale že by je volali, ale proste nič, nevideli absolútne nič. Pravdepodobne za auto upevnili oceľové lano a takto vytrhli vchodové dvere. Rovnakým spôsobom potom vytrhli aj mreže na zlatníctve, ktoré je pri bočnom vchode hypermarketu. Porozbíjali vitríny a do pripravených debničiek nahádzali všetok tovar vrátane briliantových šperkov. V tomto prípade páchatelia spôsobili škodu krádežou, ktorá bola predbežne vyčíslená na približne 400 000 eur. Trvalo to sotva pár minút. Tmavé auto podľa našich informácií išlo o Audi, potom ušlo smerom na Zvolen. Polícia po páchateľoch pátra. Partia zlodejov bola veľmi dobre zorganizovaná, na akciu boli pripravení. Tesne predtým, ako vykradli zlatníctvo, pravdepodobne rozbili aj výklad na supermarkete na sídlisku Fončorda na opačnom konci mesta. Nič odtiaľ nezmizlo, no zrejme to urobili preto, aby odlákali pozornosť. Pre televíziu Katarína Kováčiková.